Keby som to mal kde dávať, ja by som to hneď takéto nábytky bral a reštauroval. Jedna vec sa tomu bývalému režimu musí nehať, že robili krásne a kvalitné nábytky. Vždy, keď prídem ku zákazníkovi, kde je nejaká prerábka a ja mením dvere, mi strašne páči, keď vidím takéto nábytky, aké vám teraz ukážem, túto skriňu, to musíte vidieť. Pozrite sa na tú skriňu, aká je nádherná. Je tu krásna dýha a vysoký lesk. Teraz takáto skriňa by stála, ja neviem, 2000, 3000 eur. Dvere, vysoký lesk stoja 700 až 1000 eur. Všetko je to drevo. Není to, že nejaká drevotreska. Je to drevo, ktoré je odýhované. Jedna dýha, ďalšia dýha. No akože bomba. Kovové úchytky poriadne z kovu. Krásne zamykanie. Kľúčik má, neviem, 20 gramov. Poriadny kľúčik. Mne sa mi to páči. Hlavne tá kresba. Tu je tá dýha spoj. Tak je to nádherné. Svieti slnko, ani sa to nedá poriadne ukázať. Páčia sa vám takéto krásne starodávne nábytky, alebo ste za úplne modernú klasiku? Napíšte mi do komentára.